Dobrý deň, vítam vás všetkých u ďalšieho videa a dneska nás čaká upratanie mojej skrinky. Naozaj to veľmi potrebujem tam rozstrediť veci a tak ma napadlo, že vám to natočím, možno by vás aj zaujímalo, že čo sa tam všetko nachádza. Ukážem vám ešte takto zblízka, čo sa tam aspoň takto na prvý pohľad nachádza. Áno, je tam, že veľký bordel. Tu mám inak skrinku ja, hneď vedľa má Paťka a tuto sú ľudskine skrinky. A pardon, ale v pozadí tu bude dýchčať tento náš kamoš, že? Začala by som vrchnou poličkou, takže ja tu mám inak takýto fajný organizer na ušanky, to sa tak nejak drží dodnes. Potom tu mám takýto košiček, v ktorom mám naozaj že všeličo a už bohužiaľ asi aj čokoládky po záruke. Musím popozerať aj šampóny, aj všetko, že či to má ešte svoju záruku. Nejde to. Potom tu je košiček, v ktorom už ani sama neviem, že čo je. To je nejaká časť úzdečky, ktorú už dosť pravdepodobne ani nepotrebujem. Ja si to inak dávam zatiaľ, že sem dole. Bandážky, tuto v bandážkach opalovák, s tým, že tuto mi chýbajú bandážky, ktoré sú vlastne tuto. Takže to všetko budeme musieť dať spoločne. Potom tu mám inak taký dobrý lifehack, to už som si robila, že ešte keď som bola na ranči u Indianky, takýto boxík, preto tam je že ideál promko, akože označenie lekárničky, lebo vtedy som ich mala ešte obi dvoch. Tak nejak som to odvtedy neprerábala, ale tu mám také všelijaké potrebné veci, jak betadín, gázu, miesičkovú mastičku a podobne. No a teda posledné bandážky. Ja si idem ešte zobrať handru a rozhodla som sa, že celú skrinku aj pekne umieme. Inak neviem, či niekedy až takúto revíziu moja skrinka videla, že aj handru s vodou, hej? Musím sa priznať, že minulý rok, keď som tam upratovala, tak som tam našla na barančeku zomretú myš. Ale našťastie, teda verím, že žiadne také prekvapenie ma tento rok nečaká. Dobre, ďalej tu máme servítky, mám tu zimnú čiapku, ja to zase budem takto vyhadzovať celé sem a potom si vlastne to všetko uložíme a pretredíme. Tu mám moju milovanú šiltovku. Oh, fúha, deodorant, rozbitú uzdečku mimochodom, na ktorú mi chýba šrobík, takže musím to nejako dať dokopy. Tak to nechte spolu. Áno, to je z tie uzdečky. Tu mám, aha, tu mám prosím pekne toto plášť na mňa, keď sme mali halloweenské fotenie. Určite to tu našlo plno využitia. Ďalej tu máme tie bandážky. Baranček cez zimu na westernové sedlo, ten je úplne, že milujem ho, najviac na svete. To je jediná vec, kedy sa teším na zimu, je, že budem mať baranček, bunda. Rozmýšľam, či túto bundu si tu nechám, lebo už budem mať budúci rok asi... Počkaj, čak ja mám ešte dve bundy, vidíte? Teraz som si spomenula. No dobre. Hlavka. Tu mám inak poťah na westernové sedlo. Neviem, čo robíš v skrinke, ale že hýba ťa na westernové sedlo. Inak toto je celkom fajn obal. Objednávala som ho z Vetisu. Myslím, že do 20 eur stál. Ale ako ste videli, dlhé roky bol v skrinke. Obal je na sedle a slúži hlavne na to, aby vám neprašilo na sedlo a celkovo ho to takto ochránilo. Príbor, ktorý asi ani nechcem otvoriť, lebo tam budú, že... živočichy, ktoré budú mať už svoj hotel, podľa mňa. Ale tak skontrolujeme to. Potom tu mám masku, ktorú promči nenosí, kvôli tomu, že vyslovene stále si ju dáva z hlavy dole. A strašne mu z nej slzavejú oči. Takže mám ju, keby náhodou. Bandážky, ktoré by sa mi asi viac hodili v kufriku. Opäť na spodku, hej. Biela mikina, inak to sa strašne hodí na kone, ale je fajn, mám ju rada. A tu máme... už tu ďalšiu bundu. A ešte vešiaky, ktoré vlastne opa, nevyužívam, pretože tu mám odpadky, som dostala z IKEA takéhoto pomocníka do skrinky a je to úplne super. No. Tuto som inak mávala boty, ale tie už máme inde, takže by sa mi mohlo aj podariť tú skrinku udržať čistú, minimálne tu dole. A ešte samozrejme som objavila tuto ďalšie veci.
Takže to dáme tiež ku svojej kopke. Využijem tie prvé a dám tam bundičky. Verím, že tieto zimné nebudem musieť dlho využívať. Takto. OK. Je to nejaký komár, ktorý mi otravuje život, ale nebudeme si ho všímať, hej? Tu som mala gazičky, už to nejsú. Teraz mám tu nejaké obvezy, striekačku, ale to mám takto v tomto sačku. Tuto mám nejaké také, že keby bolo treba pre mňa, krémik, mydielko, čokoľvek, nikdy neviete. Gumičky, ktoré by sa mi popravde hodili viacej do kufríku, takže idú tam. Betadín. Betadín to je hlavná prvá pomoc, tu vždy sa snažte mať aj vy, minimálne v skrinke. Ale dám ho do krabičky. Toto je vlastne prípravok na kopítka, lebo my keď sme boli na inom ranči, mala som problém s hnilobou, takže toto na to bolo veľmi dobre. Ale klop, odkedy sme tu, tak hnilobu som neriešila, takže to mám len ako tiež prvú pomoc, keby náhodou. Tiež nejaké také mydielko. Toto zase na... Neviem na čo, ale nejaká odmerka. A potom tu mám, že musím sa priznať, že v strašnom stave túto miesičkovú mastičku, ale pôjdem ju vyčistiť. OK, máme hotov som s krabičkou, takže môžeme zasunúť. Berem aj tieto najvyššie bandážky, dám sem. Vedľa nich dám tieto. No tu mám ešte tieto také elastickejšie a tie rozmýšľam, že by som asi uložila takto. No, nie je to zle. Ďalej tu mám tento košiček, kde mám špúrne, ktoré fakt nepoužívam. Mala som ich zo začiatku, alebo keď som dokonca že pretekala v škole. Odtedy ich mám a mám ich v skrinke, že kdyby náhodou. Tu mám stojan k niečomu, čo už dávno nefunguje. Už asi 3 roky staré roztopené čokolády, ktoré musím už naozaj vyhodiť. Servitky, OK. A opalovák 50. Už tu mám akože iný, ale myslím, že tento už asi aj skončil svoju životnosť. A rovno asi spravím, že zbavím sa tohto košíka a všetko si to naukladám sem. S tým, že rozmýšľam, že dám tam asi tieto... gamaše, lebo síce som ich chcela dať do kufrika, ale ja ich vlastne ani moc nepoužívam. Mám tu potom rukavičky, tie si uložím. Rukavičky len takto zohnem. Dám ich tuto. Deodorant, tiež dôležitá vec. Tu sem dáme takisto. Servitky, ale to by som asi zbalila. Ja to tam asi naukladám z toho sáčka. Dobre, už som vytiahla posledný. Ďalšie gumičky, tie tiež pôjdu do boxíka. Tu má Romanka. To je tu samozrejme necháme, to je veľmi životne dôležité. Ďalšia čokoláda, ktorú bohužiaľ tiež vyhadzujem, keďže je po záruke. Tieto šporničky dáme takisto sem. Toto je držiak, ktorý tiež nefunguje a bol inak mimochodom z AliExpressu, ale je totálne na nič, takže si ho nekupujte. Hej, neumila som ho, priznávam sa, ale chýba mi tu aj tak ešte vidlička a nožík, ale toto celé berem domov rovno do umývačky. No ja si myslím, že môžeme... Aha, pozrite, ešte servítky tu mám. No, môžeme zhodnotiť, že tento košík je pekne vytriedený a teraz by som ho chcela dať na túto moju lekárničku. Tak. Ešte som zabudla na hrnček, ale hrnček asi dám takto na kraj. Ale viete čo, ja ho tak múdro otočím. Tak, akože ja keď ho používam, aj tak si ho umývam, ale aby do ňoho nepadal prach. A ešte tu zoberiem takto tie moje krásne ušanky. A tie... Či? Nezmestí sa mi to kvôli tomu hrnčeku? Nezmestí. Sakra. Takto. No normálne sa mi to tam nezmestí, ľudia. Toto dám ale asi, že takto. A hrnček dám sem a tadá, krása. Ďalej tuto, tento jeden spodný využijem na masku proti hmyzu. A hneď ten vedľajší, tam dám náhradnú ohľavku, keby sa Promkovi táto náhodou pokazila.
Z tohto tu si spravím takú odkladovňu na čiapky, ale aj šiltovky. Dám to tam takto a chcela by som to dať takto aj s týmto košičkom, lebo je mi to ľúto, akože ten košík vyhodiť, ale nemám pre ňoho inú životnú náplň ako takúto. Takže dám to asi sem a tým pádom, keď dám aj niečo vedľa, tak mi to tu nebude rozhadzovať alebo sa to narúšať. Tuto práve na tie šiltovky strčím ten baranček na westernové sedlo. Keď ho tam strčím vôbec. Strčím. A ešte vlastne sem nad baranček som dala tú úzdečku s tým, že už tam musím kúpiť tie šrobiky a opraviť ju. A svoju prilbičku som si ešte aj našla a dala do obalu. Aby sa nepovedalo, už keď robíme také upratovanie. Tak hen to vzadu mi nešlo umyť, pardon. A dám si sem úplne na spodok takto prilbu. A idem vám teda ukázať výsledok. A tam tadadá. Skrinka vyzerá takto. Inak túto stužku Promko dostal od Luizičky. Nevyhral ju. Tu máme teda bundičky, ozdečku. Všetko, čo sme si upratovali. Skrinka za mňa vyzerá krásne. Upratanie. Ďakujem, že ste mi pomohli uložiť moju skrinku. Určite budem rada, ak mi napíšete dolu do komentára, či vás aj takýto typ videí bavil. A teda taktiež chcem vedieť, ako často si skrinku upratuješ ty. Čaute! Thank you.